Mnoho ľudí venuje svoj čas okrem svojich záhrad aj domácim maznáčikom. Niekedy nám však okrem radosti vedia narobiť aj poriadnu neplechu. Ak nie ste milovníkmi mačiek, skúste použiť naše tipy, ako sa humáne vyvarovať mačiek na vašich záhradách. Alebo skúste mačky vnímať inak. Nie ako votrelcov, ale ako vašich pomocníkov pri lovení myší. Niektoré druhy kvetov vydávajú zápachy, ktoré mačky neobľubujú. Jedným z nich je kvet koleuskanina. Mačky a dokonca aj psi zápach z tejto rastliny odpudzuje. Medzi ďalšie kvety patrí tiež levandula či ruže, ktoré si môžete skúsiť vysadiť medzi rastliny v záhrade. Mačky neobľubujú ani vôňu z citrasov. Môžete použiť šupky z pomarančov, grapefruitu či citrónov. Rovnako ako existuje píšťalka pre psov, ktorá funguje na inej frekvencii a je pre ľudí nepočuteľná, existuje aj prístroj pre mačky, ktorý vydáva vysoké frekvencie a mačky zo záhrady odpudí. Mačky majú vyšší dosah sluchu ako ľudia. Ide o podobné prevedenie ako u psov, ľudia tento zvuk nepočujú, vnímajú ho iba mačky. Existujú rôzne komerčné zápachové emulzie, ktoré majú mačky odradiť od vstupu do vašej záhrady. Niektoré produkty majú granulovanú formu a len ich jednoducho posypete okolo problémovej oblasti. Takýto typ produktu je organický a netoxický, takže sa nemusíte obávať o rastliny. Ak sa vo vašej záhrade nachádza vôňa, ktorá mačky uráža, možno budete mať veľký úspech a vyberú si iné teritórium. Ak bývate v byte, odporúča sa dať do misky čierne korenie a misku položiť na balkón. Ale nesmiete zabudnúť korenie obmieniať, lebo aj to po čase vyprchá a mačka sa môže vrátiť.